Takže všetci vy Fico zmrdí a Fico skurvenci, ktorí sedíte v tom chlieve tak honosne nazývanom Parlament Slovenskej republiky. Všetci vaši prisluhovači a novinárske štetky. Vzhľadom k tomu, že vy ma nepoznáte, ale ja vás, hovada, áno, tak aspoň v úvode zo seba vydolujem kúsok slušnosti a predstavím sa vám. Volám sa Robo Bačinský a som jedným z tých, ktorých ste vy, stelesnenie dobra, cnosti a morálky, nazvali extrémistom, nacistom a fašistom. No a tu moja slušnosť končí a odteraz začnem rozprávať vašim skurveným materinským jazykom. Vulgárne a arogantne. To je totiž jediný jazyk, ktorému vy zmrdi rozumiete. Stačí si vypočuť odposluchy vašich telefonátov, tak mi ani vy, ani vaši buzeránsky voliči netvrďte, že to tak nie je, že ste slušáci. Mužské a ženské pohlavné orgány dokážete bezchybne skloňovať vo všetkých 7 pádoch a vyhrážať sa novinárom, že ak nenapíšu článok tak, ako chcete vy, prídu o miesto, že tí balkánsky cigáni. A to, že ste kolosálne, arogantné a vulgárne hovada, neprekryjete ani oblekom, ani bielou košielkou, ani kravatou, ani lakovkami. Budem rovnako vulgárne ako vy, aby ste do bodky a bez akýchkoľvek pochybností pochopili môj názor na vás. Ale hlavne preto, pretože vy si nezaslúžite, aby s vami ktokoľvek jednal slušne vy chazarská špina. Váš softvér, a tým myslím tie sračky, čo máte v hlavách, totiž vyhodnocuje slušnosť a úctivosť ako slabosť. Tak teraz vám ukážem, ako vyzerá slabosť a strach z vás v mojom podaní. Ani jeden z vás debilných kokotkov ma nepozná. Nikdy sme sa nestretli, nezhovárali, nepoznáte moje názory, nemáte predstavu, čo som v živote zažil či dosiahol. Napriek tomu ma onálepkujete ako grázla, fašistu a bezkrkého nácka. A ty americký Mickey Mouse Kiska, ty si mi dal privlastok menej cenný. Tak ja ti poviem, kto je menej cenný. Tvoj foter, že splodil také hovado, ako si ty. Ale to len tak na okraj, tebe sa ešte dostanem fixka. A teraz vy, tzv. Osobnosti, čo v preklade znamená v živote nepracujúci, o práci nič netušiaci, kaviarenský, pravdoláskarský, skurvený povalači. Každý druhý z vás je narcista, buzerant, pedofil a úchyl. Vyšinutí panáčikovia žijúci mimo realitu, ktorí ste prešli okolo nejakého štúdia alebo vydavateľstva a už sú z vás osobnosti. Takých osobností, ako ste vy, nasériem do rána 4 vedrá. V živote ste nedokázali ani hovno, ste len paraziti priživujúci sa na drine druhých. Ste predajné kurvy bez vlastného názoru. No a nakoniec vy, pandúri z Kaliňákovho krúžku, pomáhať a chrániť. Vy, ktorí s nasadením vlastného života bránite politika fašistu a jeho systém, ktorý z vás robí sluhov a z vašich starých rodičov žobrákov, ktorí sa musia dennodenne rozhodovať medzi polkou chleba a receptom na lieky. A keď príde na lámanie chleba, radšej zmlátite Slováka, ktorý je v práve, ako Degeša recidivistu. Ale opäť nie všetci. Sú totiž medzi vami aj normálni, s ľudským prístupom, ktorí vedia pochopiť, a vám, rovnako ako poctivým novinárom, patrí moja hlboká úcta. Tak, a teraz máme jasno, komu konkrétne je toto video určené. A vy všetci máte jedného spoločného menovateľa a tým je strach. Strach z toho, že prídete o moc a beztrestnosť za vaše kurvárne, ktoré tu páchate od novembra 89. Strach z toho, že sa budete musieť postaviť pred spravodlivý súd a znášať následky vašich zlodejín, ostratia demokracie, porušenia všetkých existujúcich zákonov a vlastizrady. Tak sa to všetko snažíte prekryť jedným obrovským, neexistujúcim problémom a hrozbou, ako to vy nazývate, a tým je extrémizmus a fašizmus. Bez akéhokoľvek dôkazu či argumentu, vy prasatá, ste proste takmer 250 000 ľudí svojvoľne označili za fašistov. A to je na Slovensku momentálne kauza, ktorú treba riešiť. Slovensko je vďaka vám, vy skurvisini v stračkách až po krk, a váš najväčší problém je, ako nás odstaviť, ako nám zapchať ústa, ako rozpustiť Kotlebovcov, lebo nosia kožené kabáty a šľapu vám na pety, ako z nás spraviť tupé, poslušné ovce. A kým sa nám budú venovať vaše predajné novinárske kurvy a krmiť nás klamstvami o tom, ako vy vyjebanci dňou a nocou driete pre blaho Slováka, vy zatiaľ budete nerušene pokračovať ďalej vo svojich kurvárniach. V prijímaní ekonomických kozomrdov, tak sa totiž volajú, nie sú to žiadni pred vojnou utekajúci chudáci. V rozdávaní eurofondov sebe a kamarátom, v podielaní sa na podvodoch z DPH,
v ojebávaní dodávateľov pri výstavbách diaľnic, ktorým nevyplatí koko či roky ani hovno, a potom ich vaša skurvená justícia perzekuje. Ale za to vy mu dáte riadny balík z eurofondov, nech už tá jeho vila na Bahamách vyzerá. Budete ďalej pokračovať v ojebávaní pri štátnych zákazkách a neskutočne výhodných tendroch, v nákupoch zbraní zo zahraničia, keď doma máme špičkového zbrojára za tretinovú cenu, v nákupoch vytuningovaných policajných fábií s objemom 1,2, na ktorom radar stojí dvakrát toľko, čo to auto. To s tým kurva chcete prenasledovať koho? Chodcov, či cyklistov, či penzistov venčiacich psov? Koho? A všetky tie ďalšie pre daňového poplatníka výhodné chuťovky. Je vás tam plná piča nenažratých, arogantných, ročných zasraných politikov. Jeden väčší kokot ako druhý, ale mám medzi vami svojich favoritov. Blaha a Poliačik. Blaha, ty vlasatý degenerát, ktorý dookola omielaš príručku určenú pre členov Smeru, ktorú vám zrejme napísal Butora alebo americký veľvyslanec. Chcem sa ťa opýtať, ty kretén, ktorým ročníkom ZDŠ si ty ukončil školskú dochádzku? Vzhľadom na tvoje dojímavé a historicky presné prednesy o SMP, o fašizme a celkovo o histórii Slovenska predpokladám tak medzi 5. a 6. ročníkom. Čo aj korešponduje s komunistickým učivom dejepisu a občianskej výchovy z čias Sudru a Husáka. Keby si bol študoval ďalej, ty kokotia hlava, pravdepodobne by si sa dostal do kolektívu, kde by ti tvoji rovesníci ukázali, že existujú vymoženosti menom internet, knihkupectvo alebo knižnica, kde by si vo svojom voľnom čase našiel jeden vagón informácií od očitých svedkov, priamych účastníkov a nekúpených historikov, ktoré sa týkajú tvojich obľúbených tém. Aj keď si do obleku vyobliekaný ročný kokot a chrapuň sediaci v parlamente, si v podstate smrad. Dovzdelaj sa, keď už chceš vydávať nejaké vyhlásenia o histórii Slovenska pred kamerou. Keby si videl tú masu ľudí, ktorá sa váľa od smiechu, len čo otvoríš papuľu, už sa pred kameru nepostavíš. Toľko k tebe, kokot blaha. No poď teraz ty, Poliačik, ty svetovaný rumcajs. Tak tvojmu kamarátovi fašistickí kotlebovci rozjebali bar. Toto povedz. Len by ma zaujímalo, ako si tak rýchlo, takmer okamžite identifikoval páchateľov. Holá hlava? Môj dedo má tiež holú hlavu, opýtam sa, či tam nebol, pretože keď tak rozmýšľam, je dosť podozrivý, zvykne totiž nosiť aj čierne trička. A keď sme už pri tom, ktorému kamarátovi? Tomu, čo tiež nakradol z daní nás všetkých, ktorý za nekresťanské peniaze znovu na všetkých pracuje 2 dni v roku, aj to omylom zle zahlasuje. Poliačik, ty buzerant, vravím ti, že to boli policajní provokatéri. Nebolo by to prvýkrát, keď četníci z SRO Balkánsky cigán zinscenovali kurváreň podobného typu. Si proste tupý kokot, ktorý má nalinkované, čo, kedy a ako má povedať. Vieš čo, Poliačik? Zavolaj svojmu LGBT kamošovi Robovi Marihuanovi, dajte dokopy partiu, zhuľte sa a choďte si zašukať do kafilerky. Tvoje a Blahové názory sú totiž ako prd. Je lepšie ich nevypustiť. Ak ich vypustíte, neprospejú nikomu. To je asi tak všetko, čo som ti ty pedofilný, nekrofilný, zoofilný kokot chcel povedať. Možno ešte jedna rada. Uprav si bradu, deti sa ťa môžu zľaknúť. No a na rade je ďalší môj obľúbenec, skvost politickej scény, ale o kubatúru vyššie. Tá predajná kurva totiž sedí až v Bruseli, madam Beňová. Poškrobok eštebáckych hajzlov. Židobolševická handra, nabúchaná vedomosťami o fašizme a genocíde Židov, presne podľa tej istej príručky, akú prezentujú genetický odpad typu Blaha a zoofil Poliačik. No moja chlupatá obstarožná mužatka, ty, čo si ma poslala k lopate a k uprompáču kopať kanály. Ty, čo si sa za Komančou topila v luxuse, ty štetka. Takí ako tvoji rodičia bežne perzekuovali obyčajných ľudí len za to, že ich kamaráti emigrovali. Po vstupe do bytu bez povolenia brali, čo sa im zapáčilo. Tiež bez povolenia. Foťák, magnetofón, televízor, gramofón, všetko, čo malo nejakú cenu. A odniesli si to alebo domov, aby sa také kurvy ako ty mali ako v bavlnke, alebo to bol dar pre prašivých prisluhovačov. Mal som tú česť, viem, o čom hovorím, pretože som patril a vlastne patrím k tým, ktorých kamaráti emigrovali do Kanady. A ty špinavá hajtra, mi ideš rozprávať o fašizme. Sedíš v zoologickej záhrade, ktorej prvé predsedom bol nacistický pohlavár. Súčasným predsedom je nevzdelaný predávač použitých kníh v antikvariáte, potomok fašistov.
Celá politika vašej skurvenej EÚ je viac než fašistická, ktorej agendu všemožne podporuješ a ty zlatokopka z Bruselu, ty obstarožná chlpatá piča, povieš mne, nám, ktorí financujeme tvoj prepichový život, že som fašista a posielaš na kopať kanály. Vieš ty, čo ty haraburda? Som za pracovné tábory. A je mi upičí, či si to spojíte s Dolfím, alebo nie. Taký hnoj ako ty totiž nikdy nemal tú možnosť, aby sa mu dostalo cti ochutnať, alebo aspoň ovoniať, ako chutí práca. Aby si vedela, že ako bezkrký nácek mám srdce, pred verejnou popravou uprednostním ten pracovný tábor. Bude to síce last minute bez kaderničky a pedikerky, ale za to bude 16 hodín denne jebať mater v kameňolome a po práci poslúžiš ako kurva pre svojich priateľov, Ficom počnúc s upratovačom končec. Ja viem, černý emigrantský kokot by si brala radšej, čo je v tvojom prípade aj lákavejšie, ale pochop, je to last minute. Čo sa zvýšilo, to dostaneš. A ty nemáš predplatenú ani pol penziu. Občan Fixka, ty paródia na prezidenta. Ja len nedokážem pochopiť, kde spravila príroda chybu, že dovolila, aby prišlo na svet také monštrum ako si ty. A ktorý úradník ti vôbec vystavil doklad o slovenskom občianstve. Ty totiž nie si Slovák a preto nemáš žiadne právo nám čokoľvek vykladať, prihovárať sa nám, kdekoľvek nás zastupovať a už vôbec nie, akokoľvek nás nálepkovať. Si vlastizradca, americký vojnový štváč a podieľaš sa na genocíde Slovanov. Si iba bezvýznamná nula, odpad, ktorý veľkohubo trepe o extrémizme a fašizme na Slovensku. Aj ty čítaš z tej istej príručky ako tvoji duševne chorí partajníci a buzeranti z mimovládnych protištátnych sektárskych organizácií, ktoré, a o tom som presvedčený, financuješ aj ty. Občan Fixka, cez úžeru si spravil z ľudí bezdomovcov. Pozveš do prezidentského paláca fašistu Porošenka a veselo si s ním podávaš ruku. Ťaháš na Slovensko skurvených Američanov a dávaš im s kúpanmi povolenie k výstavbe základní, obdivuješ Erdoganovú politiku a podporuješ tureckých hrdlorezov. Podporuješ fašistickú a diktátorskú NATO. Ideš sa posrať, ako pomôcť zdravým, mladým a hlavne nie pred vojnou utekajúcim ekonomickým privandrovalcom kozomrdom. Ale zároveň zvysoka serieš na starú slovenskú babičku, ktorá má doma chorého syna s rakovinou. A ty zapredaný tchor, ideš rozprávať o tom, že sa na Slovensku rozmáha nebezpečný extrémizmus a fašizmus? Ten sa tu ale neobjavil vstupom Kotlebu do parlamentu panáčik. Ten je totiž na Slovensku už od 89. A tými fašistami ste vy, všetky ponovembrové vlády bez výnimky a nie 200 000 Kotlebových voličov. Tu v tom máš trošku zmetok, ty prasa, a evidentne máš problém pochopiť zopár skutočností, čo vzhľadom na vákuum, ktoré máš v tej svojej chorej hlave, chápem. Tak sa ti to pokúsim vysvetliť spôsobom, ktorý by si mal pochopiť, no vzhľadom na tvoj intelekt a antislovakizmus to nezaručujem. Tých niečo cez 200 000 voličov nie sú menej cenní fašisti, ty Obamova štetka, ale hrdinovia s vlastným názorom. Financujú totiž aj tvoj prepichový život, ty skurvenec. Tvoje rodiny a všetkých tebe podobných psov. Nebali sa nahlas povedať, že ste skurvení mafiáni, zlodeji, vrahovia, výpalníci a eurofašisti. Že ste západom platení, nesvojprávny, protislovenský, vlastizradný vred, ktorý patrí do basy. Nebali sa nahlas povedať, že ste prekuknutí, že vás majú plné zuby a že je najvyšší čas na vašu defenestráciu. A na rozdiel od tej tupej, slepej, hluchej a priposratej väčšiny, tak urobili aj napriek tomu, že sú si vedomí vašich zákerných fašistických metód. Že je tu reálna možnosť, že ich budete perzekuovať. Že sa pokúsite postarať o to, aby ich vykopali zo zamestnania. Že ich budete strašiť ďalším dementom, generálnym prokurátorom, hroziť im väzením a všemožne ich dehonestovať. Napriek tomu sa vás už neboja. Dali vám to jasne najavo a vy ste teraz posratí až za ušami. A robíte dobre, pretože je nás každým dňom viac. Darmo sa vy usmievate do kamier. Strach vám nedá spať. Už z vás nemáme strach. Máme v piči vaše dristy a vyhrážky, vy skurvení náckovia. Skurvisín sa spojí s pedofilom, zlodej s policajtom, len aby ste mohli ďalej žrať z koryta vy prasce. A ty americký potkan, budeš kázať nám o fašizme. Choď sa obesiť, alebo si podrieš žily. Bude toto minimum, čo môžeš pre Slovensko urobiť, ty americký tchor. Slovenské osobnosti.
A hovada ako Lajčák, Šebej, Danko, Bugár, Fico, Kaliňák, v podstate až na pár jednotlivcov, všetci. Mám vás na kokote. Aj s vašim generálnym prokurátorom, fašistickou justíciou a vašimi pandúrmi. Vy, pseudonovinársky fašisti, ktorí aj v sliepke vidíte upravenú nacistickú orlicu, ste s tlupou západom platených, nesvojprávnych a duševne narušených kokotkov. Keby som vyšiel na ulicu bosý, boli by ste schopní tvrdiť, že v skutočnosti nie som bosý, ale mám obuté veľmi lišiacky zamaskované SS-ácké čižmy. Ani jeden z vás nie je Slovák. Vy nemáte právo nieže na život na Slovensku, ale ani v inej galaxii. Vy mne nebudete diktovať, či si môžem vo vlastnej krajine povedať svoj vlastný názor alebo nie. Vy mi nebudete kázať, čo smiem a čo nie. Vy mi nebudete vnúcovať svoje skurvené pravidlá. Vy mňa nebudete tlačiť do vojny proti komukoľvek. Vy mne nebudete prikazovať, že som povinný mať rád islám a prijať zdravých a mladých kozomrdov, ktorých vy nazývate utečencami. Až bude stať v Arabských Emirátoch 500 katolíckych kostolov a nebudú mi chcieť odrezať hlavu za to, že neverím v ich Allaha a pedofila Mohameda, možno prehodnotím svoj názor. Bol som proti vám, som proti vám a vždy budem proti vám. Ale v jednom sa zhodneme. Fašizmus na Slovensku nemá miesto. Takže vy všetci vyjebaní fašisti, prezidentom počnúc a skurveným pedofilom z nejakej mimovládky končiac, pripravte sa. Váš čas sa blíži. A presne ako vykrikujete z davu, ako treba a čo treba s fašistami, presne tak bude s vami naložené. Nič nám nespraví väčšiu radosť, ako vyhovieť vašim požiadavkám. Dúfam, že sme sa pochopili. Ak môžete nadávať vy, môžem aj ja. Ak môžete urážať vy, môžem aj ja. Ak si dovolíte nazvať ma fašistom, ja si dovolím nazvať vás fašistickými skurvisynmi, sionistickými špinami a vyjebanými chazármi. O to viac, že vy, zmrdí, nie ste Slováci, ja som. Nie vy živíte mňa, ale ja živím vás, vy bastardi. Takže na záver už iba jedna vec. Tak ako svojho času ďalší váš spolupartajník, ctihodný poslanec Ďuračka povedal policajtom, že mu môžu vyfajčiť jeho ctený poslanecký kokot, tak vy môžete vyfajčiť ten môj. Nie je síce poslanecký, ale za to takisto veľa ctený a hlavne slovenský. Želám vám posledné pekné biele dni. Na stráž.